Protiepidemické opatrenia sa dotkli aj života farnosti v našom regióne. Opýtali sme sa, ako situáciu zvládajú v obci s biblickým názvom Abraham. Séria opatrení platných od 15. októbra rázne zasiahla aj život cirkvi. Zistili sme, čo to v praxi znamená pre farnosť Abraham. My vlastne sme prešli na režim súkromných omší, čiže sa slúžia neverejne, ale individuálne. Zavoláme veriacich z tej rodiny, ktorá má svätú omšu. Keď bude pred sviatkami, tak asi obnovíme spovedanie vo farskej záhrade, v exteriéri, po jednom, tak ako bolo v prvej vlne. Krsty, pohreby a sobáše sa uskutočňujú podľa platných predpisov. Ako novú situáciu vnímajú farníci? Tak sú z toho smutní, sú mnohokrát rozčarovaní, pretože tie opatrenia sú také chaotické. Mládež si o tom myslí svoje, ale viac menej poslúcha. Dochodcovia sú takí podriadení, sú z toho skôr smutní, ale neriešia to až tak veľmi. Skôr taký stredný vek, otcovia, mami, rodín, to tak vo väčšom riešia. Momentálne nechodím teraz do kostola, lebo mám ten vek vyše 65 rokov a teda pozerám sväté omše v televízii. Momentálne do kostola nechodíme, pretože sú omše len so 6 ľuďmi. Myslím si, že je to hlúposť, 6 ľudí obmedzenie, pretože doteraz nebolo žiadny prípad, kde by sa prejavilo tak ako v obchodoch aj v kostoloch nejaká infekcia, takže kľudne to mohlo pri 50-ke zostať. Pandémia koronavírusu prekazila aj rôzne farské aktivity. Ja som plánoval rozbehnúť evangelizačný kurz vo farnosti. Zanikli akcie ako filmové večery alebo pravidelné stretnutie nad Svätým písmom, aj detské stretká. Správy o šírení sa vírusu, úmrtiach a stále intenzívnejšie okresávanie spoločenského kontaktu nie sú práve pôdou pre duševnú pohodu. Zaujímalo nás, či správca farnosti musel riešiť nejaké krízové situácie. Stretol som sa s tým, že to ľudia ťažšie berú, že to na nich dolieha, ale nestretol som sa s vyslovene krízovými situáciami, že by to teraz vyvolávalo, neviem, úzkostné stavy. Akým spôsobom sa v prípade potreby snaží pomôcť? Vždy to, čo môžem, je rozhovor a nasmerovanie na pána, ktorý má celú situáciu v rukách. A o ňoho najmä veriaci sa môžu oprieť aj v tejto dobe. Gabriela Hlanová, Televízia Krea.